Pri tomto videu dneska máme video, že táto sa volá Janka, ktorá sa stará o kone. Takže užite si video. Takže idem vyčistiť kone. A pôjdem tu asi na preschádzku. A tento spí, tak pôjdem asi s jedným len. Asi pôjdem s týmto, ne, asi pôjdem normálne s helmou. Bo teraz zostali tak vyplašení, takže pre istotu. Takže tak, poď koníčku. Ach, aj ty si nevyspal zás. Tak, poď. Idem si ťa nachystať. Poď. Dám si rukavice. Tak mám sa tu teraz ešte. Halmo, idem ťa vyčistiť. Počkaj. Ne. Tak, super. Ešte mám vyčisteného, len teraz ti dám trošku jedla. Ne. Tak, počkaj. A dám ho. Takže tak. Idem na to. Dobre je to. Dobre. Takže idem mu dať sedlo, takže takto. Takže idem ti dať uzdlo, alebo čo to je? Ja som to zaobla. Takže tak. Takže tak. Ideme na to. A ty si poslušný. Tak, idem znova. Čo tu máme? Idem sa pozerať. Tady dám takto. Pak pre deti. Nech to nechodia, sú tu konečky. Furt viditeľné. Super. Koníčku. A chvíľku máme klienti tak. Chvíľka idem oslobodziť. Idem pre ešte jedného koníka. Ok, takže ja ťa zanosím. Otvorím to tak a bežím vnútra. No dobre, už idem rýchlo. Že vraj má byť ten koníčok vystrašený, tak prejem pre istotu len môžu. Lebo daj si vystrýka tak trošku. Tady je ten koníček. OK, je tam, že sa ho mal až ísť zbrať. V takejto oblasti sa to nemyslia vážne. Tak, už som tu. To pomaly taková budem musieť vystúčovať.
takže ho tak až pod seba. Ja ťavičkám dám. Už viem. Asi poď sem. Takže čo ty pôjdeš von ako taký nejaký básny koň. Tak, čauko. Tady sa dobre pás. Môžeš ísť až maximálne tam. Však on by aj tak sa snažil. Čo idem vyrastie hlavnenka. Počkajte, ja idem každému konu dať vodičku. To nejde tam dať. No tak asi nech to naozaj nebolo tam možnosť. Ten už asi ide takto spať, tak aj aspoň. Takže tak. Ideme asi dať si úzdu na neho. Keby niekto utekal, tak vedela, by úzdu. A ja mu to úzda aj pasuje, tak toto bude tvoja trošku tak privlastnená. Že idem už. Už by za chvíľku už mali prísť, takže budem čakať. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste prišli si zajazdiť. Áno, ona veľmi veľa sní, aby jazdila okolo na koni. Tak môžem ju ísť naučiť. Môžeš si vybrať koňa, na ktorom furt budeš len jazdiť. Áno, áno. Najprv ti dám helmu. To je krásne. Takže budeš naučiť ťa najprv na toho koníka dávať sedloky. OK. Tak to si vybrať. To je takýto. No ten sa mi moc tak až nepáči. A tento. Ten sa mi mega páči. Buďte. Tak, ideme ho hned zabaviť. Skúšie. Zabav si jen to. Oblogy. Dobre. Tak, je tu. A poď, ja ti idem to ukázať. Áno. Toto a toto chceš. Poďme na to. Poďme dať najprv sedlo, nech sa na to zvykne. Tak. Áno. A potom a to. Takto. Áno, presne, ty to všetko vidíš, odkiaľ. Ja som kúkala videa také, tak poďme si na to nasadiť. Nedočahnem, dobre, tak takto. Takto lepší. Dobre, tak poď. Dobre. Opatrenie koníčku, je to dieťa. Koniečku beže dostane. Ešte, že som to nechala otvoriť. Dáme na to také. No. Ok, už vyhasne.
To je zábavné. OK. Už hodinka prešla. Ach joj. Tak môžeš mu dať mu dole všetko. Veď. Vlastne áno, ja som na to úplne zabudla. Superme. Áno, poďme dať. A nechceš náhodou, keď ideme späť na ňoho nasadnúť, jasne, poď. Takže tak, poď. Najprv dole helmu. Dobre. Tak. Počkej tam na helmu. Tak. Tady ho dostane. Tak. Alba. Tak. Ja som si to... A takto budeš furt chodiť, OK. Toto budeš mať ako na pamiatku, že si sa za hodinku vedela naučiť. Ďakujem, dovidenia, Tak ideme. Každopádne ľudia, s vami sa už lúčim a vidíme sa už u ďalšom videu. Čau! Dajte like a odber a vidíme sa už v ďalšom videu.